Takže môj kamarát povedal, nech skúsim túto hru a povedal, že je celkom ťažká, zaujímavá a ja mám 600 ping, takže neviem, ak to pôjde a ani neviem, čo tu mám robiť. A tu som. Prečo sa viem teleportovať? What? Čo tu mám robiť? Čo tu mám robiť? Čo tu treba robiť? Povej mi takto. Mám toto debiliny dodžovať. Jak mi takto vysvetlí? Dobre, toto je veľmi zaujímavá hra a neviem, či veľmi môj mozog ju vie popracovať a moja klávesa sa udrží. Čo mám kurva robiť? Čo za blbosť? Prečo mi kamaráti mi dávajú najhoršie hry, čo mám hrať? Pýtam, keď toto je taká obľúbená hra, tá... Ja toto ja tejto hre nechápem. Ja to proste chodí. Get me out of this shit, brother. A ešte som myslel, že Geometry Dash je ťažké a na reflexy. No to tá debilina je, že crazy ťažká. Neviem, ja som zvyknutý na FPS shooter hry a kilovatý hry hry. Ani na toto debiliny, more. What the fuck was that? What the fuck was that? Close to me. Yes, close on my dick, bitch. Toto je dačo jak Cuphead. To mi pripomína Cuphead, neviem prečo. Neviem čo je, vám to pripomína dačo jak Cuphead, ale mne to strašne jak Cuphead pripomína. To mám ísť, ne? To bude asi smarter. Čakaj, ja som hore. Oh, hell no! This shit is making me rotate down. Here now. Túto hru hrám po prvý raz a hneď som skúsil boss fight. Moje IQ nepracuje jak by malo. What the fuck? Čo ten nigger robí? Oh hell no! Oh fuck my dick, my nigger! Tá hra pre moje reflexy nie je dobrá. To nechcem robiť. Mám taký pocit, že ja tejto debiline sa nechcem súčasniť. To je taká hlúpostová hra, ale neviem, ak sa to mám to môže takto hrať. Moje IQ je menšie ako rytnačkina. Ja sa to môžem predešovať, niečo stane. To je stane, keď to predešujem. To môžem ostať hore. No nie, ale IQ je ako rytnačka. Môžem tu dostať viacej hapov, no je za to, že je generál. Taká blúda. Áno. Close to me! You're going to close on my dick! Pičko, what the hell is this game? No.
What the fuck? Čo mám tam robiť? Taká debilina, ja z toho nemôžem exitnúť, dokým to nedohrám. Môžem. Toto je taká blbosť pre Boha. Neviem, jak toto môže takoho baviť, ale... Try this. OK, I'm gonna try this, pičko. If you say so. Však kokot, fakt, toto urobil. Aký toto urobil? Fakt, mamku dusím. Neviem, kto také debiliny vymýšľal, ale fakt. Nenávidím mojho kamaráta, ktorý povedal, nech túto debilinu skosím. A ty, čo? Čo? Takto ja budem zatvárať na tvoju mamku v sexe, debilu. Ok, si to. Milky Way, yes, I'm going to play the Milky Way with your mother. Ale nech si ide honiť tento typek. Nemáte si čo honiť, to nič. Čo tu mám robiť? Ja keď tu budem stať, to nič. Alo. Ja proste tu idem kempiť, ja to idem. Tu ma chytie. Negri. Ktorá je taká, že... Ale ne. Leave me the fuck alone. Naspäť do mojho rohu. Ja neviem, Ej, jo! Dance battle. Dobre, to je taká debilina. Dovidenia.